Neurob tú istú chybu ako ja. Ako prvé som si vytýčil výkop. Nabil som si kolíky, naťahal šnúry a označil to sprejom. Prehodil som si lyžicu na bagri, aby som nekopal zbytočne široký výkop. Rozmery betónového základu. Šírka 50 cm, dĺžka 5,5 metra a hĺbka 70 cm, nakoľko to už je nemrznúca hĺbka. Mať doma svoj bager je na nezaplatenie. Presunul som sa na druhú stranu a pokračoval som vo výkope. Samozrejme, nedá sa všetko vykopať len bagrom. Ostatné veci som si dokopal ručne, hlavne toto popri stĺpikoch. Tu už mám základ vykopaný. Aj keď je v tomto období už veľmi skoro tma, mňa to neodradilo a pokračoval som v prácach aj po tme. A keďže nemám rád neporiadok, tak som si hneď aj podvážal zem, ktorú som vykopal. Na moju UNC 060 nedám dopustiť. Neurob tú istú chybu ako ja a vždy si obsypávaj káble, aj odpady. Vravím si, ešte raz zakopnem bagrom a potom to dokopem ručne. Samozrejme som trafil rúru. Aj ďalší kábel. Na ďalší deň som pokračoval s výkopom tam, kde sa brána bude zasúvať. Použil som na to funkciu bagra mimo ose kopanie. Popri pôvodnom plote som všetko dokopával ručne. Opäť som sa držal hĺbky aspoň 70 cm. Tu som sa už pustil do opravy potrubia aj káblu. Pekne som si to očistil, aby sa mi lepšie pracovalo. Poumýval som si obidve strany rúr, aby tam neboli žiadne nečistoty. Nameral som si požadovanú dĺžku rúry a odrezal som si ju flexkou. Obe strany som zabrúsil. Namazal som si to vazelínkou a opatrne nabil spojku z jednej strany aj z druhej strany. Hotovo, opravené. Na opravu kábla som použil takúto sadu. Najskôr som si premeral, či to nemám pod prúdom, kábel som si rozštikol, dal dole z neho izoláciu a odblankoval všetky dróty. Nasunul som túto hrubú bužírku, ale potom som zistil, že káble sa mi od seba odtiahli tým, že nemali žiadnu dilatáciu a boli napnuté. Takže som tam spravil slučku z ďalšieho kábla. Tu môžeš vidieť, ako som zabudol nasunúť bužírku, musel som to celé prerábať. Hlavne, že som ju mal celý čas v ruke a myslel som na to, že tam nesmiem zabudnúť dať. No čo už. Tu už je kábel opravený, všetko je spravené a funkčné, odskúšané a idem ďalej.